Trojdňové zimné plavecké preteky majstrovstiev Slovenska kategórie A 13 až 14-ročných dievčeniec a chlapcov usporiadal počas uplynulého predĺženého víkendu plavecký klub Chemes Humenné. Zápolenia sa zúčastnilo dovedna 36 plaveckých klubov, 155 plavcov s takmer 1000 štartových hvízdov. Mnohé vytvorené osobné rekordy sú vizitkou doterajšej Driny, ale i istou zábezpekou do ďalších plaveckých súbojov. A naši bojovali, ako sme u nich zvyknutí. Zimnou majsterkou Slovenskej republiky sa stáva Mesárošová Ena a Podlolevice v čase 2 minúty 34,97 sekundy. Zimnou majsterkou Slovenskej republiky pre rok 2010 sa stala Smíková Aneta KPS Piskánová Ves v čase 2 minúty 33,93 sekundy. Víťazka gratulujeme. Majstrom Slovenskej republiky sa stáva Belický Dominik STU Trnava v čase 2 minúty 17,84 sekundy. Víťazom gratulujeme. Majstrom Slovenskej republiky sa stáva Lauko Dominik STU Trnava časom 2 minúty 30,48 sekundy. A majstrami Slovenskej republiky sa stáva štafeta Orka Bratislava v zložení Vricko, Proček, Frle a Kučer. Chlapcom gratulujeme. Plavci musia ukázať svoje schopnosti, alebo vytrvalosť, ktorú získali počas celého roka. Som spokojný, pretože sú to moji plavci, ktorých ja trénujem. Tak zatiaľ máme jednu striebornú medailu a jednu bronzovú medailu. Na 100 metrov motýlik nastúpil fenomenálny Filip Levický s najlepším časom. Tréner neskrýval túžbu po zlate, napokon 3. miesto. Je tu konkurencia a myslím, že tieto deti, respektíve chlapci a dievčatá sa poznajú už 5 rokov, kde spolu závodia a tá konkurencia je veľmi dobrá. Takže myslím si, že tieto preteky ukážu nielen našim plavcom, ale aj ostatným, že čo za tie roky získali, ale ako kde sa posuli. Budeme sa snažiť, aby sme deti dotiahli tam, aby boli aj majstrovské tituly počas nasledujúcich období. Základní máme dosť širokú, s ktorou pracujeme a robíme všetko preto, aby to bolo čo najlepšie.